Ešte raz krásny dobrý večer. Dúfam, že sme už naskočili, že sa vidíme, počujeme. Poprosím vás o malú spoluprácu, aby ste mi napísali do chatu, či sa vidíme, počujeme, poprípade nám môžete napísať, odkiaľ sa na túto prezentáciu na nás pozeráte, či to máme Slovensko, Čechy, alebo dokonca celú Európu. Ďakujem, všetko v poriadku, Slovensko, Praha, super, teším sa. Takže ja by som začala. Takže ešte raz krásny dobrý večer, priatelia. Ja by som vás rada privítala na prezentácii spoločnosti Harmonello. Krátkosti sa predstavím. Moje meno je Martina Šefárová, pochádzam zo Slovenska, zo Žiliny a k Harmonellu som sa dostala pred 3 rokmi, kde som riešila nejaké zdravotné problémy. Ja nie som človek, ktorý by chodil po lekároch a vyhľadával nejaké tabletkové formy, čiže mňa skôr zaujímala nejaká taká prírodná cesta. A dostali sa mi do rúk výrobky Harmonella pred 3 rokmi, začala som ich skúšať a veľmi mi pri mojich zdravotných komplikáciách pomohli. Takže ja by som prešla k prezentácii. Čo znamená Harmonello? Harmonello je česká spoločnosť, československý startup, ktorá má sídlo, výrobu, výskum, laboratória, všetko máme v Brne. Vznikli sme v decembri v roku 2019 a už sme vlastne 4. rok na trhu, vyrábame kvalitné probiotické, prebiotické doplnky stravy, ktoré sú zamerané na náš črevný mikrobióm. Čo znamená slovo Harmonello? Harmonello je od slova harmonizovať alebo dávať do súladu dôležité oblasti človeka, v ktorých sa dnes mnohí ľudia stretávajú s problémami. Stojíme pevne na týchto 4 pilieroch a to je harmonizácia fyzického zdravia, harmonizácia duševného zdravia, harmonizácia finančného zdravia a samozrejme v neposlednom rade harmonizácia v oblasti prevencie, na ktorú sa teraz dáva celkom dosť veľký výraz. Čiže tieto všetky 4 oblasti, keď fungujú, tak je to proste všetko v poriadku. Kľúčom k zdraviu je zdravé črevo. Takže ja by som k tomu črevu povedala len toľko. Či má význam sa zaoberať tým črevom? Ako vieme, tak naše črevo má okolo 7 metrov a vlastne na plochu, keby ste ho rozložili, tak má okolo 2000 metrov štvorcových. Takže je to dosť významný a veľký orgán na to, aby sme sa o ne zaujímali. Naše črevo je prepojené s mnohými orgánmi a pôsobí proste na zdravie človeka. Jednoducho vieme, že okolo 70% imunitných buniek sa nachádza v našom čreve. Čo ovplyvňuje to zdravie alebo tú kvalitu toho nášho črevného mikrobiomu? Čiže je to antibiotická liečba, antibiotika, ale aj iné liečivá, ktoré sa v dnešnej dobe stali proste nadužívanými liečivami. Nezabíjajú proste len tie nepriateľské baktérie, ale zabíjajú aj tie naše priateľské a tým pádom narúšajú komfort v tom čreve. Ďalej je to narušená rovnováha. Vieme, že stres je dneska na prvom mieste a jednoducho nevieme s ním nejako bojovať. Takže aj trošičku zaoberať sa o ten stres, aby nám to črevo fungovalo. Črevo je vlastne spojené aj s mozgom, lebo vieme, že ako napríklad ja teraz som trošičku nervózna tu pri vás, tak vieme veľmi dobre, že keď sme nervózni, tak nás napríklad preženie, alebo keď napríklad sme hladní, tak sme vtedy nevreli, zlí. Takže je to všetko prepojené. No a samozrejme v neposlednom rade je to hlavne strava a naše znečistené životné prostredie. Máme slabý kontakt s prírodou a tá strava nie je tak kvalitná, ako by sme predpokladali, pretože sa do nej dáva veľa konzervantov a jednoducho tiež to narúša ten disbalans v tom čreve. Preto prišlo Harmonello, aby pomohlo ľuďom napraviť zničenú črevnú mikroflóru prostredníctvom našich produktov a služieb. Čo vyrába Harmonello?
Takže v našom portfóliu sú tekuté doplnky, sú to tekuté doplnky stravy, ktoré sú vhodné pre väčšinu populácie na doplnenie vitamínov, minerálov, antioxidantov a ďalších látok, ktoré chýbajú v strave. Ďalej máme cielené produkty. Sú to produkty, ktoré sú špecializované na určité druhy orgánov v našom tele alebo na nejaké sústavy. Zamerané sú na tie konkrétne orgány v tele a je možné formou prevencie predchádzať problémom. A ďalej sú to taký náš Mercedes na trhu, individualizované probiotika, ktoré vyrábame na základe laboratórnej analýzy v Harmonello laboratóriách. Vyrobíme, doručíme probiotika na mieru bez zbytočného skladovania. Takže tu už vidíte na obrázku našu výrobu, v ktorej sa vyrábajú všetky produkty, ktoré máme v našom portfóliu. Majitelia Harmonello sú to vlastne títo 4 mladí ľudia, ktorí to všetko spáchali pred 4 rokmi a my sme im za to veľmi vďační, pretože zmenili život nielen mne, ale aj mnohým tisícom ľudí v rámci Harmonello skupiny. Takže je to Ondřej Nedoma, Monika Horvátová, ktorá je riaditeľkou nadácie Hope, je to Michal Karmazín a doktor Lukáš Zrúst. Ako som už povedala, Harmonello má aj vlastné laboratória, kde sa deje analýza našich vzorkov črevného mikrobiomu, ktoré tam chodia. A samozrejme vyrábajú sa tam aj probiotika na mieru alebo individualizované probiotika. Harmonello samozrejme má aj vedeckú radu, ktorá bola rozšírená od týchto 6 špecialistov vo svojom obore. Sú to odborníci, sú to lekári, vedci. Tí sú vlastne zodpovední za celý ten výskum, vývoj, ale aj výrobu jednotlivých našich produktov v portfóliu Harmonella. A sú to profesor dr. David Stejskal, profesor dr. Vladimír Teplan, doktor Jaroslav Roček, doktor Radek Netušil, ten je aj vedúcim našej výroby a výskumu, doktorka Vendula Popelková, doktor Ronald Pavlov. Takže vedecká rada, ktorá máme aj vlastne poradňu, kde táto vedecká rada zodpovedá na naše odborné, respektíve otázky, ktoré tam na nich máme a pomáhajú nám v rámci riešenia nejakých problémových dávkovaní alebo pri nejakých ochoreniach. Takže mám tu jedno upozornenie. Bohužiaľ, podľa súčasnej legislatívy a nariadenia Komisie Európskej únie nemôžeme pripisovať účinky našich doplnkov na ľudský organizmus, pretože sú neni vedené ako liečivá. Mohli by vzbudiť dojem zakázaného zdravotného alebo liečebného účinku bylín a prírodných látok, aj napriek tomu, že sa už stovky rokov používajú a pomohli mnohým ľuďom. Samozrejme, je tu malé odporúčanie, neprekračujte odporúčané dávkovanie. Prípravok nie je určený ako náhrada pestrej stravy. Neužívať v prípade, ak ste precitlivení na niektorú zo zložiek. A samozrejme nie sú testované na deťoch do 3 rokov, dojčiacich a tehotných ženách. Takže tam sa neodporúčajú. A čo máme vlastne rozdielne v Harmonelle? Takže je to naša výroba individualizovaných probiotík. Sú to probiotika, ktoré sú pre každý črevný mikrobióm vyrobené individuálne, čiže je to ako otlačok prsta, každý ho máme iný a každý máme vlastne aj ten mikrobióm iný. Takže deje sa to nasledovne. Vy sa vlastne zaregistrujete do Harmonella, v e-shope si zakúpite svoju kúru individualizovaných probiotík, vyplníte dotazník v pokoji online doma, kde uvedíte svoje nejaké zdravotné problémy, ktoré máte, odoberiete si vzorku bezbolestne v pohodlí domova, v súkromí
zašlete ďalej tú vzorku na analýzu do laboratória, kde testujeme tisíce druhov baktérií. Na základe tej analýzy sa vyrábajú probiotika a tie vám potom dodávame domov kuriérskou službou. A už neostáva nič iné, len teda ich užívať. Takou našou unikátnou službou je Harmonello Microbiome Test. Harmonello Microbiome Test vykonáva vlastne analýzu črevného mikrobiomu. Už ako som opísala, dostanete odbernú sadu, kde si vlastne odoberiete vzorku svojho mikrobiomu v pohodlí domova. Je to bezbolestná analýza. Zašlete vzorku do laboratória a v našom laboratóriu vyhodnotia, v akom stave sa nachádza váš črevný mikrobióm, či sa tam nachádzajú tie baktérie, ktoré tam majú byť, či vám tam nejaké chýbajú, zistia pomer laktobacilov a bifidobaktérií, zistia váš napríklad mikrobióm vek. Ja napríklad, keď som si dávala robiť mikrobióm test, tak ešte som nemala ani 50 rokov a môj mikrobióm mal vek 80 rokov. Čiže môže sa stať, že napríklad 50-ročný človek má mikrobiomový vek napríklad malého miminka, to by bolo všetko v poriadku. Ale keď už takto mi ukázalo takéto hodnoty, takže ja už som musela niečo začať s tým robiť. Čiže vieme určiť aj či ten skutočný vek a mikrobiomový vek, či nie je tam veľký rozdiel medzi tým. Ďalej skúmame aj patogénne baktérie, či sa nachádzajú v tej mikrobiote človeka. Na základe analýzy mikrobióm testu získate vlastne odporúčanie na dávkovanie, či už na jednotlivé probiotické sirupy, o ktorých si povieme za chvíľočku, alebo aj na prebiotické. Poprípade je tam uvedené aj, akú stravu by ste mali zmeniť. Takže ja sa pozriem, či je všetko v poriadku. Asi áno, nikto nepíše. No a tu máme tie naše krásne farebné flaštičky, ktoré sa asi všetkým nám páčia a tí, ktorí ich užívajú, tak nedajú na ne dopustiť, alebo teda majú už svojich obľúbencov. A za mňa teda tieto probiotické a prebiotické sirupy sú úžasné, pretože sú v tekutej forme. Nielen ja, ale napríklad aj moji rodičia majú strašne veľa takých tých všelijakých tabletiek už v tom seniorskom veku a je problém toľké tabletky proste jesť, takže oni tiež uvítali napríklad to, že sú to sirupy, že sú tekuté, že sú na prírodnej báze, že sú poskladané zo super potravín a jednoducho vyladzujeme nimi nejaké ich zdravotné neduhy a ako doplnky stravy im veľmi pomáhajú. Majú nízky glykemický index, sú sladené stéviou, čiže nebudete po nich priberať. Ako som hovorila, sú poskladané z rôznych superpotravín. Sú tekuté, majú vlastne na vrchu na tých vrchnáčikoch je odmerka, čiže nemusíte hľadať žiadne nejaké meranie, váženie a podobne. Sú v nerozbitných recyklovaných obaloch, ktoré dodržiavajú vysoké štandardy. Dodávame ich do celej Európy a zároveň s tým, že sú to sirupy, tak posilňujeme alebo udržiavame pitný režim ľudí. Ja si ich tiež veľmi rada miešam do vody a vypijem ich vlastne také riedené. V týchto fľaštičkách ešte spomeniem, že z týchto 10 sirupov 3 sú probiotické s prebiotickou vlákninou. Vlákninu obsahujú všetky sirupy, je to rozpustná vláknina, ktorá vlastne čistí črevo od balastu. Tu vám ešte ukážem probiotické kmene, ktoré sa nachádzajú v probiotických sirupoch Harmonello. Je ich vlastne 12, sú to kmene z rodu Lactobacillus, bifidobaktérie a Streptococcus. Jedinečné
Na našich sirupoch je ešte to, že sú upravené, nielen to, že sú teda tekuté, ako som už hovorila, že teda majú ich radi veľmi aj malé deti, ale napríklad aj ľudia, ktorí majú problém s prehltaním tabletiek, alebo tí seniori, ktorí majú tých tabletiek celkom dosť. Ale je to tzv. Tyndalizačná metóda. Je to vlastne patentovaná metóda, kde sú upravené probiotické baktérie, takže sú uspané a vlastne nezničia ich v žalúdku žalúdočné kyseliny, prejdú až do čreva a tam vlastne fungujú. Nestrácajú touto metódou vôbec na svojej nejakej sile alebo na tom svojom účinku, ale zase zabezpečujú to, že keďže sú uspaté, tak ich môžu aj ľudia, ktorí sú napríklad onkopacienti s histaminovou intoleranciou, nespôsobujú sepsu ani žiadne iné problémy zdravotné. Takže prejdeme k tým našim farebným flaštičkám. Harmonelo Probio je univerzálne probiotikum, ja ho odporúčam úplne každému. Mal by to byť taký základ, taká naša vlajková loď, ktorú by mal na začiatok vyskúšať úplne každý. Probio sa pije na ráno, nalačno, zabezpečuje to, že vlastne do čreva sa dostávajú tie probiotické priateľské baktérie ako prvé. Má rýchle vstrebávanie, vysokú biologickú dostupnosť aktívnych látok, je bez lepku a mliečnych zložiek, čiže nemusia sa báť ani ľudia, ktorí majú potravinové intolerancie. Je sladené rozpustnou vlákninou, ako som už hovorila, a stéviou. Podporuje pravidelné vyprázdňovanie, posilnené čistým inulínom. Dôležité je, že v tých našich sirupoch je vláknina, pretože tá vláknina je takou potravou pre tie probiotické baktérie. Keďže v lekárni koľko razy sme dostali odporúčané ku antibiotikám napríklad dať si probiotika, ale v lekárni vlastne taký probiotický mix nemáte, že je tam obsiahnutá aj nejaká tie prebiotické baktérie, ktoré nám slúžia ako krmivo pre tie naše priateľské baktérie, aby sa im tam darilo v tom čreve a jednoducho, aby rastli a pekne sa rozmnožovali. Takže k čomu prispieva? Probio je taký univerzálny základ. Čiže ono nie len, že pomáha napríklad pri správnom trávni a správnom vyprázdňovaní, ale aj spriechodňuje napríklad čreva. Ja som mávala veľké problémy, napríklad akutnú zápchu, takže mne probio v tomto pomohlo veľmi. A máme aj detičky, ktoré mávajú tiež časté zápchy, takže tam probio pomáha výborne. Je to ako taký základ, takže ono to funguje aj napríklad, tie čreva sú spojené napríklad s kožou, takže aj pri tých kožných problémoch dávame probio. Tuto, čo vám budem spomínať, tak to sú proste moje skúsenosti našich klientov, skúsenosti mojej rodiny, mojich priateľov a takí, čo sa s tým vlastne pochvália. Takže zvyšuje aj početnosť stolice a môžeme si ho dať aj bez mikrobiom testu. Ďalším probiotickým sirupom s prebiotickou vlákninou je Harmonelo Bifi. Harmonelo Bifi má vysoký obsah bifidobaktérií. Tuto trošičku pozor, lebo tie bifidobaktérie vedia pri normálnej činnosti čriev aj trošičku prehnať. Čiže ja ho odporúčam vzhľadom na to, že vysoko upravuje tú stolicu pri tých akutných zápchách. Máme skvelé skúsenosti napríklad pri hemoroidoch, ale napríklad aj pri kožných ochoreniach. Dokonca naše dievčatá hovorili aj to, že si ho dávajú do kúpeľa. Je po ňom krásna, hladká pokožka, čiže aj na nejaké kožné problémy. Bifi obsahuje vlastne bifidobaktérie, ktoré sú také baktérie mladosti. Mne bolo Bifi odporúčené na základe mikrobiom testu, keďže to moje črevo bolo v katastrofálnom starom stave, takže musela som ho začať omladzovať a Bifi je na to vlastne perfektné. Ja som čítala, že malé deti do 1 roka majú v tom svojom črevnom mikrobiome až 95% bifidobaktérií, kdežto napríklad seniori už majú len 5%. Takže treba určite tie bifidobaktérie doplňať.
Potom je ďalším probiotickým sirupom je Harmonello Lacto. To zase naopak má vysoký obsah laktobacilov. Laktobacily sú vlastne baktérie, ktoré nám spôsobujú zmenu pH, také odkyslenie nášho organizmu. Nám sa skvelo, alebo teda ja som si ho obľúbila, lebo som ho mala aj na základe mikrobiom testu. Odporúčané Harmonello Lacto vie krásne ukľudniť žalúdok. Kto má problémy proste s hnačkami, my ho nosíme napríklad na dovolenky, keď chodievame do všelijakých tých destinácií a chceme ochutnať rôzne jedlá. Aj teraz sme boli na dovolenke, tak samozrejme Probio Lacto to nesmie chýbať. Takže Bifi, ten, kto nemôže, a Lacto, ten, kto zase chodí často. Osvedčil sa aj u kolegyniek, ktoré majú malé deti a nosili zo škôlky všelijaké tie vírózy, brušné chrípky a podobne. Takže krásne to ukľudní ten žalúdok, aj tie čreva. Skvelé. Ja som ho napríklad dávala dcére, keď mala časté vaginálne mykozy a jednoducho bolo jej odporúčené zvýšiť laktobacily. Takže nasadili sme Lacto a po pár dňoch bolo po problémoch. Tiež odporúčam Lacto a Bifi na základe mikrobiom testu. Ak chcete začať, tak len po menších dávkach, aby sa nestalo, že vás buď preženie, alebo nejako silnejšie zapečie. Ďalším sirupom je Harmonello Vitality, krásna zelená flaštička, obsahuje vysoký obsah, alebo teda hlavnou zložkou je aloe vera. Aloe vera vieme, že kade tečie, tade lieči a jednoducho aloe je nielen taký, má hojivý účinok, ale samozrejme je tento sirup spravený ako detoxikačný. Čiže za mňa úplne skvelé, napríklad na jar na detox organizmu. Obsahuje ešte aj tráviace enzymy, čiže zabezpečuje aj lepšie trávenie, lepšie vyprázdňovanie. Obsahuje aj vitamín C, čo je veľmi dôležité pri zvyšovaní imunity a pri strebávaní vápnika. Je to vlastne antioxidant, ktorý prispieva k prirodzenej obrany schopnosti, čiže môžeme ním posilňovať, ako sa povie, imunitný systém. Čistenie, detoxikácia upravuje alebo napomáha normálnej hladine cukru v krvi. Skvele sa nám osvedčil pri rôznych kožných ochoreniach, ako je napríklad ekzém, akné, lupienka. Pri tých tráviacich problémoch, čiže pri pocite ťažkého žalúdka alebo pri horšom vyprázdňovaní, ja som si ho tiež nasadila. Ale mne napríklad výrazne pomohol pri mojej paradentóze, kde som si ho dávala do úst a jednoducho sa mi zahojili krásne ďasna s ním. Vitamín C prispieva k normálnemu energetickému metabolizmu a normálnej činnosti nervovej sústavy. Takže Vitalitka je skvelá napríklad aj kto má časté problémy s močovými cestami, takže kto vyskúšal, tak povedal, že áno, aj na močové cesty je úplne skvelá. Harmonello Life, to je taký môj miláčik. Ja som s týmto sirupom vlastne začínala a zobrala som si ho vzhľadom na to, že ja som bola neustále unavená. Mala som taký ako keby syndrom vyhorenia, proste stále som len spala. A Harmonello Life ma presvedčilo o tom, že naozaj sirupy Harmonello majú niečo do seba a majú skvelý účinok. Harmonello Life je nabúchaný antioxidantami, vitamínmi, minerálmi, proste samé skvelé veci sú v ňom namiešané. Je tam Black Goji, čo je teda pecka v rámci antioxidantov, vitamínov a rôznych tých skvelých zložiek pre naše telo. Ďalej je tam dragon fruit a ešte sú tam beta-glukány z hlivy ústričnej. Takže je skvelý aj na posilňovanie imunity. Ja ho teda beriem celoročne, pretože dodáva mi tú energiu počas celého dňa. Neodporúčam ho piť veľmi po obede, aby ste mohli v kľude zaspať.
Takže je vysokým obsahom, má vysoký obsah tých vitamínov, minerálov, antioxidantov. Podporuje aj činnosť črevnej mikrobioty. U nás sa osvedčil napríklad aj pri kožných problémoch, kde teda Harmonelo prispelo k tomu, že sa tá kožka krásne vyčistila. Výrazne nám pomohol aj napríklad cére pri bolestivej menštruácii, nepravidelnej menštruácii, čiže pri nejakej tej hormonálnej rovnováhe. Mne teraz momentálne pomáha pri menopauze, takže Life Syrup, ja si myslím, že by ho mala piť asi každá žena a samozrejme aj na tú podporu, na tú pasívnu imunizáciu, pretože je tam strašne veľa užitočných látok. Harmonella Flexi, to je ďalší taký sirup, ktorý dalo by sa povedať, že mňa zachránil. Harmonella Flexi je vlastne náš kolagén, obsahuje bovinný kolagén, čiže krávsky kolagén v hodnote 5000 mg v dennej dávke. Okrem toho nie je to len kolagén, ako napríklad dostanete kúpiť v lekárni, že tam máte čisto len kolagén a ešte pridanú nejakú zložku, ale náš kolagén obsahuje aj MSM, chondroitín sulfát, glukosamín sulfát a boswellius seratu, čiže tento mix spôsobuje to, že jednoducho všetko, čo má byť pružné, čo sa hýbe, napríklad vlasy, nechty, všetky tie kosti, svaly, ale aj dýchacia sústava. Nám napríklad pekne pomohol aj ľuďom, ktorí mali neustály suchý kašel, takže krásne vyčistili dýchaciu sústavu. Pri normálnej činnosti črevného traktu máme prípady, kedy ľudia si dali sirup Bifi a Flexi a pomohlo im to napríklad pri zlatej žile alebo hemoroidoch. Mňa zachránil pri mojej paradentóze, kde teda som si ho namixovala so sirupom Vitality a posilnil mi krásne aj tie kosti, ktoré sa nachádzajú v ústach, ďasna, čiže na všetky tie tkanivá. Prispieva aj k normálnej činnosti srdca, hladiny cholesterolu v krvi. Prispieva aj k normálnej funkcii reprodukčného systému a duševného zdravia. Takže ja odporúčam, vyskúšajte, ako nebudete určite banovať. No a teraz naše tekuté zlato, by som to nazvala. Toto je sirup Harmonello Colostrum, ktorý zbožňujú hlavne deti. Tu by som upozornila, že tento jediný sirup je sladený cukrom, ale je tam veľmi malé zloženie, takže ak by nejakí diabetici chceli vyskúšať, tak nech si ho potom zaradia do svojho dietného plánu opatrne, aby si nahradili vlastne ten cukor. Kolostrum vieme, že je veľmi skvelý na aktívnu imunizáciu, čiže podporuje to, aby biele krvinky aktivovali tú našu imunitu a jednoducho vyhľadávali tie patogény, ktoré do tela nepatria. Je bohatým zdrojom aj vitamínu K, vitamínu D, selénu, koenzymu selénu, kurkumy, pardon. Takže u nás ho majú detičky veľmi radi, lebo má skvelú vanilkovú chuť. Jednoducho tie mamičky, ktoré ho zaradili, tak povedali, že deti počas určitej doby pitia, že začínajú byť menej chorľavé, ako naozaj prispieva na tú aktívnu imunizáciu. Samozrejme, vitamín K zabezpečuje aj to, že deti netrpia rôznymi rastovými bolestiami kostí. Pri osteoporóze úplne skvelý. Harmonello Relax, je to také naše prírodné antidepresívum. Harmonello Relax obsahuje CBD, kanabinoidy, ktoré sa nachádzajú aj v niektorých prírodných zložkách aj v materskom mlieku. Zabezpečuje to, že jednoducho je to naozaj taký, by som povedala, náš ukľudňovač. Mne skvele pomohol napríklad pri migrénach, pri tom, že som zle spávala.
má teraz skvelú chuť, pretože je vylepšený o novú príchuť, ktorá chutí po jahodách alebo po čučorietkach, čiže skvele ho znášajú aj deti, obsahuje omega-3 mastné kyseliny, obsahuje vitamín B6 a obsahuje fermentovaný zázvor. Takže keď náhodou nejaká chrípka alebo niečo na nás lezie, zázvor má tie antivírusové, protizapalové účinky, takže dávame Harmonelo Relax. Samozrejme na spánok, na stres, na úzkosti. Dokonca máme aj nejaké skúsenosti s ADHD detičkami. Takže Harmonelo Relax úplne v pohode, v kľude, aj takto, keď mávate proste nejaké stresové situácie, tak na ukľudnenie úplne skvelý. Podporuje samozrejme aj črevné baktérie, fungovanie tela, znižuje dokonca hladinu cholesterolu, podporuje krvný obeh, čiže ten, kto máva studené ruky, nohy, určite odporúčam na ten syndrom studených končatín. Prírodné antidepresívum, to som už spomenula, psychika, nervový, imunitný systém, správne fungovanie tela. Ďalším sirupom je Harmonelo Slim. Už z toho názvu vyplýva, že to bude niečo s chudnutím. Samozrejme je to ako podpora chudnutia. Neznamená to, že proste lahnete si doma na gaučku telke, budete vyjedať zemiačky a zapijete to slimom a schudnete. Určite treba dodržať nejaké základné tie jednotlivé kroky, že teda zmeniť trošičku, upraviť tú strávu, zaradiť pohyb. Ja som ho napríklad tiež skúšala, keď som redukovala svoju hmotnosť a poviem vám, že teda veľmi mi pomohol na to, že som nemala všelijaké tie chúťky, napríklad na sladké. Keď som si ho dávala pred jedlom, tak mi ako keby nabobtnalo v žalúdku, takže som nepociťovala taký veľký hlad. A jednoducho také tie všelijaké mosanice skončili. Ešte ma dokonca aj viacej po ňom smedilo, takže som musela zaradiť zvýšený pitný režim. Ale nie je to len sirup, ktorý je na chudnutie, ale on samozrejme pomáha aj s tými účinkami, ktoré nadváhu, obezitu spôsobujú. Čiže reguluje aj cholesterol v krvi, reguluje tlak, cukor. Takže je to sirup, ktorý pomôže aj na tieto veci. Tu je správna hladina cholesterolu, glukózy v krvi, optimálna hmotnosť, normálny metabolizmus makroživín, sacharidov, tukov, bielkovín a tým zaisťuje dobrý stav organizmu. Ďalším skvelým sirupom v tejto tmavo-zelenej fľaške je Green. Ten je nabuchaný zase zelenými potravinami, ako sú chlorela, spirulina, zelený jačmeň, chlorofil a dochutený, teda kto vyskúšal tieto zelené potraviny, vie, že sú není moc nejako chuťovo príjemné. Je to dochutené 35 šťavami z ovocia a zeleniny, fermentovanými. Úplne skvelá chuť, ja ho odporúčam ako taký detoxikant, je úplne na energiu, proste budete mať z neho skvelú náladu, doplní vám tú energiu, vyčistí ten organizmus, všetky orgány. Čiže blíži sa nám jar, odporúčam Harmonelo Green, dať si takú kúru na čistenie. A ak vám nepomáha na vyprázdňovanie niečo iné, zaraďte Green a určite uvidíte, že to bude perfektne fungovať. Takže podporuje aj imunitný systém, očisťuje telo, správne fungovanie tela, doplňuje vitamíny, minerály, upokojuje zažívanie, alkalizuje organizmus a podporuje správnu peristaltiku čriev. No a teraz tu máme špecializované produkty alebo cielené produkty. Tie sú vlastne dva. Prvým je Harmonelo Liver Plus. Harmonelo Liver Plus už z názvu je zrejme, že sa bude zaoberať pečeňou, funkciami pečenie, správnou činnosťou pečenie, očistou tela,
podporuje imunitný systém, prirodzenú obranyschopnosť. Harmonella liver je v kombinácii 4 živých probiotických kmeňov, ktoré vplývajú nielen na tie funkcie pečenie, sú kvalitne vybrané a teda testované dlhé roky, ale vplývajú aj na tú funkciu tých našich čriev, aby jednoducho to jedno s druhým zapadalo. Čiže odporúčame, ja som si napríklad, keď som chudla, tak ja som si proste dala detox 3-mesačný najskôr liverom, pekne sa mi prečistilo to telo, prestala som byť znova unavená. Podporuje aj normálnu činnosť nervovej sústavy, napomáha tvorbe červených krviniek, podporuje normálny stav črevnej mikrobioty, správneho metabolizmu lipidov, obsahuje aj výťažok z pestreca mariánskeho, ktorý vieme, že jednoducho skvele pôsobí na tieto veci ohľadom pečenie. Čiže cirhóza pečenie, rôzne dysfunkcie pečenie, stuková tela pečeň, alebo len tak detox, prečistenie tela. Ďalším celeným produktom je Harmonella Kidney Plus. Zase z názvu vyplýva, že je to produkt, ktorý sa týka našich obličiek, celej močovej sústavy. Je zložený vlastne z 2 druhov toboliek. V bielej tobolke sa nachádza probiotický mix, ktorý je zložený zase zo 4 druhov živých probiotík, ktoré vplývajú priaznivo na náš črevný mikrobióm, ale samozrejme vplývajú aj na funkciu tých obličiek, na ich správnu funkciu a zabezpečujú to, že sa netvorí v krvi a v močovej sústave v obličkách, že sa netvorí oxalát. Oxalát je vlastne látka, ktorá vzniká trávením určitých potravín, sú to rôzne zelené potraviny, listová zelenina, ale aj orechy, ale napríklad aj nadužívanie vitamínu C. Takže ten oxalát nám spôsobuje to, že sa ukladá v našich obličkách alebo močových cestách a vytvárajú sa z neho obličkové kamene, čo je veľmi nepríjemné ochorenie, keď to proste sa tam niekde zablokuje. Takže Harmonella Kidney zabezpečuje to, aby sa tie obličkové kamene, močové kamene netvorili, aby sa netvoril ten oxalát. Je vhodný aj pre osoby trpiace histaminovou intoleranciou. V tej druhej tobolke, ktorá je zelenej farby, je vlastne prírodným chlorofilom zafarbená, tak v nej sa nachádzajú bylinky, ktoré priaznivo pôsobia na obličky a močové cesty. Takže tieto bylinky potrebujeme, aby sa nám rozpustili v žalúdku, takže sú v takej tej tobolke, ktorá sa rozpúšťa v žalúdku, kdežto tie biele tobolky s probiotickým mixom sú v enterosolventných kapsuliach, ktoré sa rozpúšťajú a pôsobia nám priamo až v čreve. Čiže na takú celkovú detoxikáciu organizmu, podporu správnej funkcie obličiek, normálna činnosť tráviaceho ústrojenstva, podporu črevného mikrobiomu a samozrejme činnosť močových ciest. U nás sa skvele osvedčil u ľudí, ktorí mávajú také všelijaké chronické zápaly močových ciest, ale napríklad u nás sme ho dali aj u otca, pretože má dlhoročné problémy napríklad s prostatou a pochvaľoval si už po 1. týždni užívania Harmonella Kidney, že jednoducho to nočné takéto nutkanie na močenie, kedy chodieval aj 3-4 krát v noci čúrať, tak proste to zmizlo, hej. Takže povedal, že aspoň sa kľudne vyspí a vždycky mi už volá, vieš čo, už mi to zase objednaj, lebo to potrebujem, dobre mi to robí. Takže odporúčam. Ďalej tu máme ten náš Mercedes a to sú individualizované probiotika. Individualizované probiotika sú, ako už som hovorila, náš otlačok prsta, čiže každý človek má svoj jedinečný mikrobióm, kde na základe analýzy črevného mikrobiomu si môžete vybrať 2 kúry a to je polročná kúra Smart Probio, ktorá sa testuje klasickým testom, ako som vám už ukazovala pre mikrobióm.
Analýza je molekulárne biologická, spravíte si test a na základe tej analýzy do 6 týždňov vám vyrobia probiotika na mieru o sile až 30 miliard, kde je obsiahnutých až 35 bakteriálnych kmeňov. Máte to teda tú dĺžku na pol roka, na 6 mesiacov a dostávate k tomu aj prebiotickú vlákninu a butyrát. Butyrát je vlastne látka, ktorá nám pomáha pri správnej funkcii čriev a zabezpečuje to, že tam rieši aj zápalové procesy. Ďalšou kúrou ročnou je Harmonello Probivan. Tam je forma sofistikovanejšia, analýza už prebieha viacej do hĺbky, čiže už sa tam robí väčšia analýza toho črevného mikrobiomu. Do 12 týždňov máte vyrobené probiotika na mieru o sile 40 miliard a počet bakteriálnych kmeňov je až 50. Zase dostávate k tomu prebiotický mix a butyrát. Po 4 mesiacoch tejto kúry príde vám ďalší test, ktorý si urobíte a na základe toho kontrolného testu sú vám vyrobené potom upravené tie vaše probiotika na užívanie na ďalšieho pol roka. Takže tu vám ukážem ešte celé naše portfólio, ktoré sa nachádza v Harmonelle. Vidíte tu krásnych 10 farebných flaštičiek, o ktorých sme si niečo povedali. Máme tu cielené produkty na pečeň a na naše močové cesty, obličky. Ďalej sú tu individualizované probiotika, polročná, ročná kúra a náš unikátny mikrobiom test. Takže sami sa zamyslíte nad tým, či máte naozaj dosť pestrú stravu a či zvládate prijať do tela ten počet vitamínov, minerálov a ostatných prvkov, ktoré teda v tele dennú dávku máte, alebo si jednoducho pomôžete. Ja som teda povedala, že ja nebudem si rátať, koľko šalatíku a podobných tých jednotlivých vitamínov a minerálov zjem. Takže ja som sa spoľahla úplne na naše produkty a teda cítim sa úplne skvele. Naozaj je to rozdiel oproti tým 3 rokom. No a teda už sme povedali o tých našich produktoch, čo sa za nimi skrýva, čo si môžete pod nimi predstaviť. A tých, ktorých zaujíma tá príležitosť, ktorá nielen mne, ale aj mnohým ľuďom zmenila život v Harmonelle, tak kľudne ostaňte ďalej a pozrite si niečo, čo vám poviem ohľadom tohto nášho odporúčania. Pretože ak si niekto myslí, že Harmonello je o tom, že tuto si kúpim nejaké flaštičky farebné alebo nejaké produkty a pôjdem ich niekde predávať, tak sa mýlite. Pretože Harmonello nepodporuje vlastne tento predaj produktov, ale robí to na základe odporúčania. Čiže tak, ako každý chodievame napríklad do reštaurácie, dáte si dobrú večeru a idete s kamoškou na kávu a teda pospomínate, že tam je perfektná reštaurácia, dobre tam varia. Je to už odporúčanie, ale tá reštaurácia vám zaň nedá žiadnu odmenu, ani províziu, ani nemáte proste žiadnu zľavu. Kdežto v Harmonelle sa toto deje, že za odporúčanie platíme. Takže biznis model Harmonello, 8+1 bonusov, kde vlastne Harmonello má hybridný odmeňovací systém. Je to vlastne podielovka takzvaná, to sú také tie rýchle peniaze a potom je to binárny systém. Binár je taký, by som povedala, platobný systém aj do budúcnosti, čiže môžete si krásne zabezpečiť v budúcnosti dôchodok, čo teda sa napríklad u seba snažím. Takže to je také do neobmedzenej hĺbky. Vysvetlíme si teraz trošku tú podielovku a dostaneme sa tak okrajovo aj ku bináru. Takže vy sa do Harmonella môžete zapojiť tým, že sa jednoducho bezplatne zaregistrujete do našeho e-shopu. Môžete vyskúšať či už jeden produkt, alebo sa môžete zapojiť ako člen a to
takzvanými našimi balíčkami. Tých balíčkov máme 4 druhy, postupne si ich predstavíme. Tým prvým je vlastne balíček Štart. Stávate sa klasickým členom, kde máte vlastne 3+1 fľašky zadarmo, alebo si môžete do tohto balíčka nakombinovať napríklad mikrobiom test. Tieto výrobky si vlastne doma vyskúšate a keď sa vám to bude páčiť, tak odporúčite napríklad svojej kamarátke, poviete jej, na čo všetko vám to pomohlo a kamarátka sa zaregistruje tiež do Harmonela u vás a vy dostávate za svoju kamarátku extra bonus 20% z prvej objednávky a 20% z prvej generácie. Ďalším balíčkom je balíček Populár, kde sa dostávate na nepadaciu pozíciu tzv. Manažéra. Do tohto balíčka si takisto môžete kombinovať flaštičky, môžete si tam kombinovať mikrobiom test. Už keď sa zapojíte alebo dosiahnete pozíciu manažéra, tak máte nárok na provízie alebo odmeny do druhej generácie. Čiže tá vaša kamarátka, keby zaregistrovala svoju mamu, tak máte provízie aj z kamarátky, aj z jej maminy. Ďalším balíčkom je balíček VIP. Dostávate sa na nepadaciu pozíciu bronzového manažéra. Do tohto balíčku takisto si môžete podľa seba nakombinovať či už fľašky alebo mikrobiom test, alebo si do ňoho môžete vložiť polročnú kúru individualizovaných probiotík Smart Probio. Na tejto pozícii bronzového manažera už máte nárok na provízie do tretej generácie, čiže kamarátkina mamina zaregistruje svoju susedu a dostávate provízie aj zo susedy, ktorú vôbec nemusíte poznať. Takže ono je to úplne skvelé. No a posledným balíčkom, my ho voláme, že obchodný, je balíček Supreme. Dostávate sa na nepadajúcu pozíciu Silver, môžete si do neho takisto nakombinovať buď 32 flaštičiek, z ktorých vlastne 8 máte zdarma, alebo si tam viete nakombinovať flašky mikrobiom test, alebo si môžete vložiť ročnú kúru individualizovaných probiotík Probiva. A pri tejto pozícii sa vám otvára tzv. Binárny systém, ktorý je od 10 do 20% do neobmedzenej hĺbky. Takže vy už tu dostávate pri otvorení bináru provízie aj z ľudí, ktorých vôbec nepoznáte a možno nikdy ani v živote poznať nebudete. Ďalšími bonusmi je matching bonus. Matching bonus je až do 10. generácie vyplácanie 100%. Je od pozície gold manažera. To už je trošku treba aj s tým nejaký ten tým si stavať. A na tejto pozícii matching bonus dostávate v tom prípade, keď dostávajú binárne bonusy vaši členovia. Čiže z ich binárnych bonusov vy dostávate ešte províziu. Na pozícii Platinum manažera dostávate cash bonus, je to vlastne finančná suma od 500 do 250 000 eur, kde ju dostanete vlastne na 2-krát. Prvýkrát, keď dosiahnete titul platinového manažera alebo proste už ďalších ostatných a ďalšiu polku dostanete po 3 mesiacoch obhajoby danej pozície. No a potom tu máme ešte car bonus. Car bonus je aj od nižších pozícií, ako je bronz manažer, čiže vy už vlastne na pozícii bronz manažera môžete si svoje krásne biele autičko vo veku do 5 rokov dať obrandovať. Ďalej vám ukážem obrázok na ďalšom slajde, že ako to krásne vyzerá a môžete brať bonus od 50 do 600 eur mesačne, že nosíte sami sebe reklamu Harmonela na svojom aute. No a takým posledným bonusom je Harmonelo Business Trip. Tiež vám ukážem na ďalšom slajde. Je to vlastne ako firemná dovolenka v exotických krásnych krajinách. Úplne all inclusive, takže ukážem vám fotečky. Takže tu je na tomto obrázku autíčko pobrandované, ako to vlastne vyzerá. No a tu máme v roku 2021 Harmonelo Business Trip v Mexiku, moji kolegovia boli v roku 2022 v Dominikánskej republike,
V roku 2023 už som aj ja bola na Mauriciuse, bolo tam nádherne, exotika, krásne. No a v roku 2024 uvidíme, zatiaľ ešte nevieme, kde pôjdeme na dovolenku, ale v roku 2025 môžete ísť s nami, takže spýtajte sa toho, kto vás tu pozval na túto prezentáciu, či už na binárne bonusy, alebo jednoducho na podielovku, ako to vlastne funguje. Spýtajte sa, aké sú podmienky na Harmonello Business Trip alebo na polepenie vašeho autička. Myslím si, že kolegovia vám veľmi radi odporúčia. Prečo Harmonello? Harmonello je držiteľom ocenenia za najlepšie probiotika na veľtrhu EcoStyl v Poľsku, držiteľom zlatej medaily za najlepšie produkty na Medzinárodnom kongrese zdravia v Rumunsku, držiteľom ocenenia Top probiotika v Európe na biotechnologickom kongrese v Prahe. Máme vlastnú výrobu potravinových doplnkov špičkovej kvality v Čechách, kde sa môžete zúčastniť na exkurzii aj osobne. Máme vlastné laboratória na výrobu individualizovaných probiotík v Čechách, tiež s možnosťou exkurzie. A samozrejme ozdravili sme stovky tisíc mikrobiomov nielen v Európskej únii, a ešte aj kúpou nášho ľubovoľného produktu prispievate do nadácie Harmonello Hope. Za každý produkt je to 1 koruna česká. A ja chcem ešte Harmonello pogratulovať, pretože k nášmu 4-ročnému výročiu sme dosiahli obrat 1 miliarda korún, čo je úplne skvelé na tak mladú spoločnosť, ktorá je vlastne ešte startupom. Takže ja sa s vami na teraz rozlúčim a ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Prajem vám ešte krásny večer a zase sa stretneme niekedy na budúce. Tešilo ma. Ďakujem. Dobrú noc.